Aktuálne prinášam snehové podmienky alebo lyžiarske podmienky z Lomnického sedla, ktoré sa nachádza hneď pod Lomnickým štítom, ako vidíte. Sedlo že vraj majú otvárať v sobotu a pozrite sa, úplne nádherné podmienky. Je to už vyratrakované. Ratrak už aj teraz myslím, že išiel dole, tam stojí. Úplne nádherné počasie dnes. Ja sa nachádzam niekde medzi francúzskou Muldou a Lomnickým sedlom. A takéto nádherné podmienky, panenský sneh ma čakajú a už sa neviem dočkať. Ešte sa pozrieme na Huncovský štít. Hneď vedľa Huncovského je Huncovský žľab, ktorý už sa o chvíľu podľa mňa aj bude dať polyžovať. A Kežmarský štít. Pozdravuje vás Martin. Čaute.